A ja vám chcem dnes predstaviť túto brutálnu značku. Je to značka Kifra, ktorá ponúka fantastické švajčiarske parfémy do prania. Tak ja vám ich teraz jednotlivo predstavím a máte sa teda na čo tešiť. Tak, ako prvú vôňu tu máme tento Fresh Caps. Ja keď som to otvorila, tak je to taká mydlová, sladučka, príjemná vôňa. Naozaj, vôňa to krásne. No a čo je fantastické na týchto avivážoch, ja brutálne oceňujem tento vrchnáčik. Na jedno pranie si nadávkujete olejček priamo do tohto otvoru a zriedite to s 50 ml čistej vody a následne nalejete do nádobky na aviváž, teda do práčky do nádobky na aviváž. Jedno toto balenie vám vystačí na 80 praní a čo som pozerala aj ceny, majú brutálne ceny, naozaj takto vo výborných cenách oleje, to som ešte snáď ani nevidela. Kvalitné, voňavé, brutálne. A ako ďalšia je tu táto japonská záhrada. Tento parfém je kvetový parfém, ale aj pre tých, ktorí neobľúbujete kvetové parfémy, ja si myslím, že by vám mohol krásne sadnúť, lebo nie je to taká neznesiteľná, silná kvetinová vôňa, ale naozaj veľmi príjemná, taká elegantná. Takže nebojte sa a siahnuť určite aj po kvetovanej verzii. No a ako poslednú tu máme túto Ocean, tá je za mňa osobne úplne topka, ja milujem svieže vône na oblečení, takže tento Ocean pre všetkých tých, ktorí máte radi svieže, čisté vône, nádherné, naozaj Kifra, klobúk dole, kvalita parfémov je parádna, vône nádherné, majú brutálne dobré ceny, naozaj budete mega spokojní a jeden olejček vám vystačí až na 80 praní, takže pecka. No a na stránke Kifra si viete zakúpiť aj takéto menšie balenia parfémov. Mne poslali tento konkrétne Pure Life. Je to vôňa, ktorá je veľmi jemnúčka. Pre tých, ktorí nemáte radi výraznú vôňu na oblečení, ale zároveň chcete, aby to oblečenie krásne voňalo, tak určite odporúčam siahnuť práve po tejto vôni. Veľmi príjemná, jemnúčka. No a ako posledný parfémik tu máme tento Spring, je to taktiež menšia verzia. No a tento parfém je, aspoň ja ho cítim ako taký výraznejší, ťažší, ale zároveň má v sebe aj peknú, príjemnú sviežosť. Takže nádherné parfémy naozaj odporúčam. Ja osobne by som volila jednoznačne Ocean, ale tiež mi vonia brutálne aj tento Fresh Caps. Pre vás všetkých, ktorí chcete niečo jemnejšie, siahnite po tomto Pure Life. No a taktiež toto, kto máte rád trošku výraznejšie vône a milovníci kvetov, ešte raz jednoznačne japonská záhrada. Takže Kifra super a ja krásne ďakujem za balík.